5 sekúnd môžem začať. Nachádzame sa na výstave Nová paradigma v Dome umenia v Bratislave na 2. poschodí. Táto výstava zahŕňa tvorbu troch výrazných vizuálnych umelcov, diela Veroniky Ronajovej, poprednej slovenskej maliarky a solitérnej predstaviteľky hyperrealizmu a fotorealizmu v slovenskej malbe. Ďalej sú tu diela Stana Masára, generačne mladšieho postkonceptuálneho umelca zameraného na objekty, inštalácie, ale aj videotvorbu. Potom je to iniciátor výstavy Peter Ronaj, významný konceptuálny a postkonceptuálny umelec, ktorého tvorba už rezonuje v medzinárodnom kontexte. Trojicu týchto umelcov sme reprezentovali, teda ich tvorbu na tejto výstave, výberom z ich novšej tvorby, s presahmi aj na niektoré staršie diela. Výber počítal s komunikáciou ich tvorby, aspoň latentnou, a spoločne ich diela komunikujú, v podstate tematizujú novú paradigmu. Keď sa pristavíme kratučko pri pojme paradigma, poznáme ho zo sociológie, z exaktných vied. V našom prípade je to pôda výtvarného umenia, kedy takou poslednou výraznou paradigmou, ktorá sa diskutovala v umení, bola postmoderná. Samozrejme v našom prípade v bývalom Ostbloku, alebo teda v krajinách bývalej východnej Európy. Tá postmoderná je v diele týchto troch umelcov do istej miery diskutovaná, polemizovaná, provokujúca, preto aj samotný názov výstavy môžeme čítať v takej provokačnej skôr rovine s otáznikom na konci. Kolekcia diel Veroniky Ronajovej uvádza túto výstavu. Vyberali sme diela staršieho dáta, kedy sa autorka identifikovala s čiastočne feministickou tvorbou, ale známa je skôr zábermi do civilného mestského prostredia, kedy si všíma samotný priestor hlavného mesta, predovšetkým pohyb, kvalitu života ľudí, s dôrazom aj na svoju vlastnú postavu. Preto časť diel zahŕňa aj autoportrétnu tvorbu umelkyne, ktorá nie je takým primárnym portrétovaním seba, ale za každým je osadená buď v kontexte jej ateliérovej tvorby, alebo zobrazuje seba ako partnerku výrazného umelca Petra Ronaja. Môžeme prejsť k dielam, ktoré v tvorbe Ronajovej tematizujú aj veľmi taký významný medzník v tvorbe jej partnera životného Petra Ronaja, a je to kolekcia diel, v ktorej Ronajová reaguje na fungovanie skupiny Nová vážnosť v rokoch 90 až 93, kedy portrétovala Juliusa Kollera, takého guru, zakladateľa a hlavnú postavu slovenského konceptuálneho umenia, nakoľko sa často stretávali v ich dome, v ich ateliéri a plánovali vlastne fungovanie tejto unikátnej akčno-konceptuálnej skupiny. Na inštalácii sa táto kolekcia s tematikou novej vážnosti v tvorbe Veroniky Ronajovej stretáva s dielami najmladšieho zastúpeného umelca Stanislava Masára, ktorý doplňa jej obrazové inštalácie o svoje textartové obrazy, čierno-biele, strohé, konceptuálne, ktorých znakovú a textovú podobu preberá Masár z rôznych významných galerijných inštitúcií v Európe a vo svete. Na výstave to vytvára táto ich komunikácia
vlastne takú akoby navigáciu pre diváka a čitateľa diel. Takým novším dielom, ktorým prispel, alebo najnovším aktuálnym na túto výstavu Stano Masára, je videoinštalácia z vtáčej perspektívy, kde divák pri pozornom vnímaní tohto videa zistí, že je to statický záber vlastne na fasádu Domu umenia, kde od roku 2014 sídli aj slovenská bratislavská Kunsthalle. Prechádzame teda k inštaláciám Stana Masára. Táto je zostavená z inventáru Kunsthalle Bratislava. Zahŕňa už vyradené predmety, ako je ventilátor alebo aktuálny vysávač, stolík z konca 50., začiatku 60. rokov. A môžeme ešte poukázať na prázdny pohár, ktorý je tiež odkazom na významné jedno z ranných umeleckých diel Juliusa Kollera, pohár čistej vody z roku 1964. Je tu minimalistický rozmerný objekt, zavesený akoby klasický závesný obraz. Je to vybúraná podlaha z priestorov Slovenskej národnej galérie. Vieme, že dlhodobo prechádza veľkou rekonštrukciou a tá vlastne drevená parketová podlaha sa v stratégii Stana Masára stáva minimalistickým konceptuálnym obrazom, v podstate ready-madeom. Hej. Podobne ďalšie jeho podlahové inštalácie alebo fragmenty podlah pracujú s tou inštitucionálnou pamäťou, pričom niektoré z diel akcelerujú aj veľmi aktuálnu situáciu tohto priestoru Domu umenia, ktorý bol od roku 2014 určený pre novovzniknutú Kunsthalle Bratislava a v priebehu tých niekoľko rokov táto inštitúcia prišla nielen o samostatnosť, ale aj o tieto priestory. Podobne aj táto monumentálna sadrokartónová stena je vlastne spomienkou na túto inštitúciu. Prechádzame k objektom, ktoré sú v podstate maketami našich významných galerijných inštitúcií na pôde hlavného mesta. Je to jednak Dom umenia v Bratislave, unikátna architektúra zo 60. rokov, ktorá bola teda určená na vystavovanie súčasného umenia a v posledných rokoch teda reprezentovala Kunsthalle Bratislava, za ktorú vyše 20 rokov bojovala celá výtvarná scéna, aby teda bola založená. Druhý objekt, ktorý Masár nazýva, že je to sokel pre umelca. Patrí, samozrejme to vidíme z tých základných štruktúr pohľadových Slovenskej národnej galérii. V jeho koncepcii sú vypreparované biele a slúžia ako podstavce pre vystavenie nie umeleckého diela, ale samotného umelca, majú performatívny charakter a v priebehu trvania výstavy môžu diváci ho používať a stať sa tak na chvíľu dočasne umelcami. Túto sériu Stana Masára doplňa séria fotomontáží, kde vidíme jeho postavu na fasádach alebo na vrchole budov významných slovenských a európskych svetových inštitúcií. Z našich je to opätovne Dom umenia Bratislava, Slovenská národná galéria. Z tých veľkých významných svetových inštitúcií sú tu zahrnutá MoMA newyorská, etablované ešte v 29. roku, ďalej Guggenheim, alebo z tých novších inštitúcií je to Guggenheim Bilbao alebo Centre Georges Pompidou. Sú to méty, ktoré aj pre našich vizuálnych umelcov predstavujú také završenie ich umeleckého snaženia alebo
kariéry. Ďalšie objekty sú staršieho dáta z roku 2012. Sú to tiež performatívne objekty, ktoré pracujú so stenou a podlahou múzeí, ako je Tate Modern v Londýne, alebo opätovne MoMA Space. Na stene oproti vidíme rozsiahlý cyklus grafík alebo tlačí od Petra Ronaja, ktoré sú špecifické takým pretláčaním viacerých záberov na jeho tvorbu, komentárov, ale aj korešpondencie, ktorá je spojená s jeho vystavovaním od roku 1990, ale aj s problémami, ktorými sa autor potýkal v inštitucionálnom prostredí. Tá pretlač alebo viacnásobná sútlač záberov fotografických, grafických a text artových je špecifická pre jeho tvorbu, čo uvidíme za chvíľočku aj na ďalších dielach. Je to recyklácia svojho vlastného tvorivého obdobia od začiatkov v 70. rokoch a vlastne s dôrazom na také míľniky jeho tvorby, ktoré môžeme krátko spomenúť. Je to Moscow Dada z roku 1986. Ďalej je to účinkovanie v skupine Nová vážnosť v rokoch 90-93 a jeho programové vyhlásenia alebo stratégie, s ktorými pracuje. Tento cyklus pracuje s stratégiou, ktorú nazval opačne fungujúce umenie so skratkou OFU. Digitálne zábery komprimovaných jeho diel pochádzajú z takých veľkých výstav, ktoré Ronaj v posledných rokoch realizoval, napríklad Post-Ping-Pong vo Východoslovenskej galérii v Košiciach alebo Považskej galérii umenia v Žiline a podobne. Tu sa Ronajové diela prelínajú čiastočne s objektmi a inštaláciami Stana Masara. Napríklad tento objekt prepravky na umelecké diela je aj odkazom na relatívne nedávnu výstavu Stana Masara v Dome umenia na prelome rokov 2013-14 a Peter Ronaj ho opatril objektom z novšej tvorby s textom No Go. Ďalšia časť alebo záverečná časť výstavy Nová paradigma je venovaná prevažne dielam Petra Ronaja. Je tu taká dominantná veľká inštalácia zostavená tiež ako memoriál alebo spomienka na jeho staršie práce. Keď sa bližšie pristavíme pri tejto inštalácii, ktorú nazval podľa výstavy Nová paradigma, vidíme jeho veľký portrét s odkazom na dielo Moscow Dada. Tehly, ktoré reprezentujú v tejto inštalácii akúsi stavbu v dejinách súčasného výtvarného umenia. Sú tam kachličky s motívom kultového diela Marcela Duchampa Fontána z roku 1917. Je to dielo, ku ktorému sa samozrejme Ronaj hlási k odkazu diela Marcela Duchampa ako predchodcu konceptuálneho umenia. Na dadaizmus odkazuje objekt slona porcelánového a celé to završuje busta Klementa Gottwalda ako odkaz na naše umenie, ktoré bolo vlastne manipulované a limitované socialistickým realizmom takmer až do roku 1989. Výstava, aj keď je rozdelená do troch akoby segmentov, sa pokúša inštalačne komunikovať a prepojiť diela tejto výraznej trojice umelcov. Ešte môžeme na záver spomenúť popri Duchampovi samozrejme aj diela Josefa Košuta na týchto hravých vlastne objektoch, vozíkoch
vidíme záber na kultové dielo 1 a 3 stoličky z roku 65 a dobovú fotografiu Petra Ronaja s Josefom Košutom, ktorý navštívil Slovensko a vystavoval tu v roku 1996.